Príbeh o tom, ako som sa doslova kúpal v pive a spoiler alert, bolo to úžasné. Vráťme sa na začiatok. Najprv som sa rozhodol urobiť si malú dovolenku. Prehliadal som aplikáciu a hľadal zaujímavé miesta s nabíjačkou pre moju Teslu a našiel som tento naozaj zaujímavý pivovar Olivu, len 20 minút jazdy od Prahy. A počúvajte, majú tam pivné kúpele. Áno, počuli ste správne, kúpele, kde sa kúpeš v pive. Pripojil som auto, naskenoval nabíjačku v mojej aplikácii Smart Fuel Pass, aby som nastavil množstvo nabíjania, ubytoval som sa v izbe a išiel na obed. Počúvajte, v reštaurácii som stretol milé dievča, ale nebolo by vhodné, keby som vám povedal všetky detaily. Takže, po obede, keď som sa prechádzal po chodbe, som uvidel nápis na pivné kúpele. Rezervoval som si sedenie ako úplný turista, ale keď si v Ríme, správaj sa ako Riman. Alebo teda v pivovare. Ďalšia vec, ktorú si pamätám, je, že som vklzol do obrovskej vane plnej teplého bublinkového piva. Bolo to zvláštne, bolo to úžasné a prekvapivo to dobre voňalo. Vysvetlili mi, že pivovarské kvasnice a látky obsiahnuté v pive sú naozaj dobré pre telo. Kúpeľ bol ako nič, čo som kedy zažil. Po ňom som sa cítil úžasne a spal som ako bábätko. Takže som si nabíjal Teslu na EV nabíjačke a zároveň som si dobíjal baterky. 10 z 10 odporúčam.